Dnešné video bude patriť najčerstvejšiemu prestupu. Do kádra Belasich prichádza Sandro Cruz, 24-ročný ľavý obranca z Portugalska, ktorý má podľa špecializovaného portálu Transfermarkt hodnotu okolo 1 milióna eur. Sandro Plinio Rosada Cruz sa narodil 12. maja 2001 v Brage a futbalovo začínal v tamojšej akadémii SC Braga. Už vo veľmi mladom veku prešiel do slavnej Benfiky Lisabon. Ako junior patril medzi najtalentovanejších ľavonohých futbalistov v Portugalsku. Na svojom konte má taktiež niekoľko reprezentačných štartov za mládežnícku reprezentáciu Portugalska. Svoj debut v mužskom futbale si Sandro odkrutil za B tým Benfiky a 30. apríla 2022 debutoval dokonca v A tíme Benfiky po boku hráčov ako Darwin Núñez či Nicolas Otamendi. Avšak v prvom tíme portugalského veľkoklubu sa výrazne presadiť nedokázal. Následovalo tak hosťovanie a následne aj trvalý prestup do klubu Chaves. Za Chaves odohral šikovný Portugalčan 37 zápasov, v ktorých si pripísal 1 gól a 2 asistencie. Po 2 rokoch na severe Portugalska sa rozhodol pre zmenu, a to pre Gil Vicente, kde v minulej sezóne nastúpil do 29 zápasov. 7. júna 2024 prijal ponuku od angolskej reprezentácie, odkiaľ pochádza jeho otec Filipe. Za Angolu si tu dnešného dňa pripísal 2 štarty, ale už sa môže píšiť titulom z COSAFA Cup 2024. Po vcelku vydarenej sezóne v Gil Vicente prichádza vystúžiť kritický post ľavého obrancu do Slovanu Bratislava, kde po dohode podpísal zmluvu na 4 roky, teda do júna 2029. Generálny riaditeľ slovenského majstra Ivan Kmotrík mladší zdôraznil, že hľadal dynamického ľavého obrancu s defenzívnou stabilitou aj ofenzívnymi kvalitami, a to podľa neho našiel práve v tomto reprezentantovi Angoly. Sandro Cruz by mala byť posila, ktorá je pripravená okamžite naskočiť do základnej zostavy. Ľavá strana obrany bola v posledných sezónach Achillovou pätou Slovanu. Hoci sme tam mali viacero alternatív, chýbala nám jasná jednotka a jasný, kvalitný ľavý obranca na tomto poste. Portugalčan by mal byť moderný krajný bek, ktorý dokáže podržať v defenzíve a zároveň plnohodnotne podporiť útok. Cruz by mal byť na podobný systém zvyknutý zo Gil Vicente, kde často podporoval útok a presúval sa až na úroveň ofenzívnych záložníkov, kde vedel presne centrovať z prvej a nachádzať svojich spoluhráčov. Navyše, Sandro Cruz je ešte stále mladý a perspektívny hráč do budúcna, ktorý sa môže stále zlepšovať. Mal by tak ísť o hráča, ktorý neprišiel do Slovana len odohrať sezónu. Malo by ísť o hráča, ktorý sa chce ukázať a prichádza naplno rozvinúť svoj potenciál a posunúť sa s klubom do pohárovej Európy. S jeho skúsenostiami z portugalskej ligy môže byť práve on ten finálny deliek do skladačky a základnej zostavy Belasich. Určite všetkým odporúčam si pozrieť rozhovor, ktorý s ním po príchode spravil Kubo Verminčík. Minimálne z tohto rozhovoru pôsobí Cruz ako veľmi pozitívny chlapík, ktorý to má v hlave zrovnané a naozaj prišiel doslova na úspieť. Aspoň v to dúfam. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber a komentár. My sa vidíme o ďalšieho videa a pamätajte, spolu sme Slovan.